Gogo vydal na Refresher nejaké, že rozpráva o zlých vzťahov s youtubermi. Tak to ma zaujíma, že čo sa tam pokazilo na YouTube, kámo, pred rokmi. Poďme na to pozrieť, kámo. Úprimne, rozišli ste sa s ľudskou v dobrom, udržujete ešte nejaký kontakt, urob Šiška Face. V pohode, ja sa za to nehábim, je to tam. Ahojte, ja som Daniel Sebastian Štráuch alebo Gogo, vítajte v Close Friends od Refresheru a dneska idem odpovedať na vaše otázky. S ktorými YouTube kolegami si ešte v kontakte? Asi najčastejšie sa stretávam s Mentom, s Gamerom, s Osmusom, s Prážakmi teraz celkom dosť, s Housom, s Dušanom som bol párkrát na pive za posledné roky, ale chcem sa... Kámo, platené promo! Čo ti jebe? Dušan, ďakujem za 5 gifte, toto není platená spolupráca. Chutí mi to aj bez peňazí, ale s peňazmi viac. Pripomenúť viacerým, keďže ten formát, čo som začal robiť na YouTube, Nabite Talk Show, som som si pozýval zaujímavých ľudí. Ale zistil som, že vás, ako moju komunitu, až tak nezajímajú zaujímaví ľudia, čo ma mrzí, lebo som chcel priblížiť ich. What? Ešte raz? Toto chcem počuť znova. Začal robiť na YouTube Nabite Talk Show, som si pozýval zaujímavých ľudí. Ale zistil som, že vás, ako moju komunitu, až tak nezajímajú zaujímaví ľudia, čo ma mrzí, lebo som chcel priblížiť ich. Kamo, to je keby ja som povedal, že hrám nejakú hru a povedal by som, a neboli by pri tom diváci a poviem, že mrzí ma to, lebo som hral fakt skvelú hru a robil som pri tom skvelú zábavu a zistil som, že vás ako komunitu nebaví skvelá hra, skvelá zábava, tak som musel switchnúť na hru, ktorá mňa nebaví a baví iba vás. Ďakujem za pozornosť. What? Kamo, ľudí baví to, čo je zábavné a je jedno, či pri tom budú zaujímaví ľudia alebo nebudú zaujímaví ľudia. Ak to je raz dobre podané, zábavne podané, tak to ľudia budú pozerať. Vieš zrobiť dobrý rozhovor s totálnym dementom a vieš robiť zaujímavý rozhovor s vysoko študovaným filozofom. Záleží, jak to podáš vždy. Nemôžeš proste blamovať diváka, čo ho zaujíma a čo ho nezaujíma. Vždy je to zrkadlo toho, čo na tom pracuje. A vždy to tak bude, kámo. Keď pri mne nebudú sledovať diváci, alebo budú sledovať diváci, tak je to len zrkadlom mňa. Jak na tom pracujem, jak pristupujem k hre, jak pristupujem ku kontentu a nebude to ich vina, že kamo, vy už ste vole, viete ako toto vaše TikToky vám vymleli hlavu a vás už nebaví proste sedieť za streamom a pozerať dlhý content. Všetko môžu za to Instagramy a rýchly content a už tie streamy vás nebavia, je to vaša vina. Business stratégie, úspechy. Pičovina. Ale vás zaujímajú ľudia, ktorých ste spoznali so mnou behom tých rokov, čo sú youtuberi, takže viac sa budem sústrediť na to pozývať si hostí, ktorých poznáte a sú to tí kolegovia práve. Urob Šiška Face. To tak raz za rok príde tento request, že stále to vieš, v pohode, ja sa za to nehábim, je to tam. Ako je pravda v tom, že keby možno sa ľudia viac stotožnia, ak s daným podcasterom alebo s daným typkom je daná chemia a je väčšia pravdepodobnosť, že to bude s človekom, ktorého ten podcaster pozná dlhšie roky. To je určite pravda. To neznamená, že ak tam príde cudzí človek, s ktorým si ten typek nemá nejakú minulosť, takže si s ním nemá čo povedať. To je blbosť, len musíš vybrať ľudí, ktorých sa vieš zaujímavo pýtať, to je všetko. To není, že by ich to nezaujímalo. Máš ešte Origo Šišku? Už som mu vypáčil, srandujem, 2025 môžem na takú odpoveď. Mám. A mám ich ešte oveľa viacej. Niekde v pivnici, v krabici mám od vás listy, platím si sklad, kde mám tisíce kusov starého merču, aj darčeky od vás, takže vážim si tie veci, mám to. Čo sa stalo, že už nič nevydávaš? Budeš ešte niekedy pokračovať na YouTube? Naposledy som dal videjko z pražského bytíku a potom som robil video mojich obľúbených reštaurácií na Letnej a takéto série ma bavia. Trošku dospelejšie by som to povedal ako to, čo som robil kedysi, že prvý rok v Prahe som strávil tým, že som chodil do reštaurácií, do barov, spoznával to mesto, venoval sa kamarátom, ktorých som roky zanedbal, takže ja som extra ďakujem za 22 mesiacov. Aj spendoval týmto spôsobom a príde mi škoda to nezdieľať s vami, keďže viem, čo je dobré a môžem to navlogovať, okomentovať, odporúčiť. Toto je formát, ktorý určite môžete čakať. Nevydával som, lebo som sa dal na inú cestu, a že som bol vyhorený, čo sa týka YouTube a chcel som ľuďom ukázať, že viem robiť aj iné veci, tak teraz sa venujem režii reklám hlavne. Tak určite si to podpísal na psychickom zdraví, keďže od 15 som vydával že aktívne a bol to jediné, čo som poznal. A začal som pracovať ako tínedžer a robil som iba toto, nič iné som nespoznal. Takže sa to podpísalo aj úzkosťami a takým, hovorí sa tomu, imposter syndrome. Že si v takej škatulke a rozmýšľaš, či vieš niečo iné, či toto je tvoja cesta do konca života a riešil som to v sebe dlho, no. Boli aj týždne, kedy som nedokázal nič urobiť. Kreativita. Tomu napríklad nezávidím, alebo aj rozumiem z toho hľadiska, že podľa mňa muselo to byť na nej extrémny tlak, kamo, keď vlastne bol prvý a bol huge
A ako náhle len pomyslel na to, že chce možno niečo iné robiť, tak mu to dávalo proste podľa ma tlaky ako kot. Že OK, ale kto bude robiť YouTube za mňa, vieš? A čo teraz? Hento, čo som vybudoval, zahodím? A čo, vieš? Toto je podľa mňa vec, čo málo kto pochopí, ale je to podľa mňa tlak pri tých ľudí. Ono, to, že vybuchneš, podľa mňa Fety by o tom vedel povedať viac, ale podľa mňa to, že vybuchneš a si je keby jediný na trhu, taký veľký, tak zároveň je blezdy ako kot, ale aj podľa mňa preklatí jak pičus. Zároveň si proste normálne si chytený v pasci. Energia nula, človek veľa spí. Rozišli ste sa s ľudskou v dobrom, udržujete ešte nejaký kontakt? Áno a áno. Ale tak to si verím, že ste pochopili aj z toho spoločného príspevku a neviem, keď máte vzťah na úrovni a fakt to, čo sme mali my, bolo 7 rokov a bolo to od strednej školy a vyrastali sme spolu, ale tie cesty sa rozídu. Zdravím človeka vtipného charakteru. Ako bol, keď mal 16-17, to bolo prirodzené, ale má môj veľký rešpekt, maká na sebe, klobúk dole. Občas sa stretneme a je to fajn. Ako ste sa spoznali s Aničkou? Ktorou? Srandujem, to je blbý joke, A znie to jak z filmu, trošku klišé, ale spoznali sme sa vo Francúzsku na horách, pretože nás pozvali ako influencerov mňa zo Slovenska, ju z Čiech na promo eventu Snow Attack. To je vlastne festival, kde na horách sa cez deň lyžuje, sú tam rôzne apresky bary, hrajú tam svetoví DJ a večer postavia dole v alpskom, francúzskom horskom mestečku veľký stage. Prahy sme tam išli 4 autom 18 hodín, to bola jedna z najnáročnejších ciest ever. Anička sedela za mnou so sluchatkami, písala si do tabletu, to sme ešte moc nekomunikovali, to bolo také hamblivé z mojej strany. Možno tak. Ale ja si myslím, že v konečnom dôsledku shoutout Gogovi, že pretlačili akéby YouTube do mainstreamu, alebo s tým začal. Sice si myslím, že ak by neprišiel on, zrobil by to niekto iný, ale keby aj vďaka nemu to bolo možno skôr trošku, vieš. Čiže si myslím, že v tomto mu treba dať kredit. Nevyzerám, ale som dosť hamblivý človek. Ale prvý večer, keď došli sme tam niekedy o 3:00 v noci a išli spať, a na druhý deň sme sa tak oťukávali, pozreli sme sa to mestečko a večer bola prvá party a tam sme išli iba dvaja a dali sme si varené víno, kecali sme tam, tancovali sme pod stageom a ja som dostal nápad, že prečo by sme ako influenceri nešli na stage. Bol tam Necka, jeden z mojich obľúbených DJov a hovorím si, že oveľa lepší content bude, keď tam vylezeme a spravíme niečo. Rytmus YouTubeovej scény? No, možno aj doslova by som povedal, aj s tým, jak zvláda to, že už proste nie je na tope. Nejak to je podobne, jak s Rytmusom. Tu, ja to milujem, DJovanie a produkciu hudobnú. A tak som došiel za organizátormi a spýtal sa ich, že či nás tam nepustia, oni povedali, že nie. Tak som povedal, nech zavolajú manažéra a došiel manažér. V živote som to predtým neurobil, ale ukázal som mi Rytmus Instagram. ale moc to nezvláda, to je moja pointa. Tu pracovne a že reprezentujem samotný festival, tak nás pustili na stage, s Aničkou sme sa tam vytancovali a ten večer sme sa nejak dali do rečí. Takže si v bloku? Ako ja nekomentujem nič, tak akože na Instagrame možno som, ale čo sa týka Rytmusa, si myslím, že nie je úplne s tým vyrovnaný, akéby, že už možno netrhá rebríčky a nie je úplne, že stredobodom pozornosti, čo sa týka v hudbe. To je môj názor. To 2 roky vlastne, no. Teraz sme mali výročie a znova sme išli na ten festival, aby sme si to pripomenuli a oslavili tam. Pôjdeš do recastu s Dušanom? Keď ma pozve, tak áno. Ku mne sa dostalo, že ma už pozval, ale pritom sa to ku mne nedostalo. Jak to odhodil? Čuj. Čo teraz robíš? Čo povedal? Áno, ku mne sa dostalo, že ma už pozval, ale pritom sa to ku mne nedostalo. Čo teraz robíš? Hobby alebo práca? Priznám sa, že v tom období, čo som netočil na YouTube, som sa hral dosť hry aj pre seba. A bolo to strašne príjemné, pretože keď točiť... Jaký smajlik zajebal. To ja mám rád takéto, keď sa to netýka mňa. Sa pombašt. Na YouTube a komentujete tú hru. Je to super zážitok a baví ma to s vami zdieľať, ale je to niečo úplne iné, ako keď to hráte pre seba. Je to taký sebecký, uspokojivý pocit, že som tu iba ja, som do toho vnorený a nemusím to komentovať, takže je to úplne relax. Takže som si znova prešiel Witchera 3, to mám prejdené 3-krát. Ja napríklad to už neviem. Ja už som zistil, že ja už neviem hrať hry pre seba. Ako viem si zahrať s niekým proste kooperatívnu hru a zapnúť si akýby singlač pre seba. Bez vás ľudí už je to pre mňa, až ma to mrzí, že keď sa niečo stane proste po piči, že to proste nevidíte. Neviem, nemám to tak, už proste nehrám single player hry off stream vôbec. S priateľkou som trávil veľa času, asi to najviac, že som v tom vzťahu veľmi happy, tak sme boli jak taký jednobunkový organizmus. Teoreticky by som to mohol točiť, keby sa niečo stalo alebo tak a robiť z toho content. To ako by nebolo od veci, ale neviem. Ktorí keď robili čokoľvek spolu, tak nám to vyhovovalo, či už to bol šport, prechádzky, či už sme len doma chillovali. Bude ešte niekedy video so Selasim? Nevylučujem to. Minimálne by som ho mohol pozvať do talk show na byte. Čo sa stalo medzi tebou a Selasim? Úprimne, neviem. Bola to situácia, kedy tie vzťahy na slovenskej YouTube scéne boli napiaté. A vtedy som aj cítil také nejaké vyhorenie alebo to, že sa necítim komfortne s natáčaním a vydávaním videí pravidelne popri kolegoch.
vtedy som čakal také nejaké podržanie, alebo že ma nechajú hľadať sa. Vtedy som začal rozmýšľať nad tým, že sa budem venovať tej réžii a tak. A prestal som točiť tak aktívne. A stretol som sa s inou reakciou od kolegov, skôr s popichovaním, alebo tú dobu boli nejaké parties vo Vidadu Space a tak. A došli sme tam z Lucy a skôr to boli také nepríjemné zazeračky, alebo takéto to ego, takéto self-empowerment, že každý by chcel byť nejak v tej pozícii, alebo možno som mal šťastie na dobré spolupráce. Ja si myslím, že to bolo aj prácou, alebo tými dosahmi tú dobu. A bolo tam také proste dusno na scéne a aj vtedy som nebol tak vyspelý, ako aj dneska som nevyspelý, ale že dneska už na to možno viem reagovať lepšie, oni si to vtedy vysvetlili. Ja si neviem predstaviť ako soráč, ale keď s niekým robím dlhé roky, jak napríklad, nie že roky, ale už teraz napríklad s Nestom si myslím, že môžem povedať, že to je dlhé roky a zrazu by sme sa prestali baviť a ja si neviem predstaviť, že za toľko rokov si sa ho neopýtam, že čo sa stalo, kámo. A nesnažím sa to proste dať dokopy. Soráč, ale musím povedať, že ak ste to tak mali, tak ste mali fakt na p***u kamarátstvo a fakt na p***u vzťah, že proste ste to nevedeli dať dokopy, lebo v mojom prípade som pohádaný s niekým, no že 2 dní a hneď to musím proste riešiť a hneď to proste chcem nejakeby, chápeš, vybaviť. Ako chápem, že ak tá druhá strana nechce, alebo keby k tomu nejde naproti, tak asi je to problém, ale v mojom prípade by som aspoň povedal, že ja som sa to snažil dať dokopy, snažil som sa to proste vzťahy urovnať, ale z druhej strany to nešlo, chápeš? Neviem. Samozrejme, možno nie som v jeho pozícii, ja som viac... Ja som viac vďačný, akoby skôr tým druhým ľuďom za to, jak oni by mali byť vďační mne. Čiže ja som možno v inej pozícii ako Gogo, ale neviem, no. Pre mňa ego je v tomto na druhom mieste. A neviem, občas v hádke pri nejakej hre, kde sú emócie, určite dáme ego vyskočí, ale ako náhle sa podľa ma všetci ukludíme, tak vždy sa dalo proste pokecať v kľude. Nikdy, ty kokos, za to sa bavíme, chlapci, to sa bavíme keby tam malo ísť o závisť, tak my sa bavíme proste o majetkoch, o platoch, o spoluprácach, o všetko možnom a nikto nikomu nezavidí, kámo. Či divákov, či donaty, či majetky, či auta, proste každý sme rád za toho druhého a nikdy mi to tak neprišlo. Aj taký si mám ja pocit, že ja keby som teraz proste dostal nejakú proste huge spoluprácu, alebo proste by ma niekto podpísal, ale neviem, dostal by som auto alebo hocičo, tak chalani by si zo mňa uťahovali, ale viem, že v konečnom dôsledku by som vedel, že mi to prajú. Oproti tomuto mi to príde, že ja neviem, že to je jak proste v klasickom vzťahu, že keď si nevieš niečo vyrozprávať, tak to proste asi nestalo za nič. Ak ti to nestojí za to, že si sadnúť s typkom a nastaviť si limity, hranice a proste nejak to urovnať, tak to asi nestalo moc. Zle a vznikli tam nejaké konflikty proste. Nazval by som to dusnom a zbytočne sa pokazili vzťahy, ktoré nemuseli byť pokazané. S niekým sa to dá napraviť. Napríklad s Dušanom sme boli už XY rokov dozadu na pive, lebo sme spolu mali office, potom sme spolu už nekomunikovali nejaký čas a je to v pohode. Dušan sa posunul ďalej, ja som sa posunul ďalej, teraz sme spolu známi. Keby sme sa stretali pravidelne, povedal by som kamaráti, ale sme skôr známi a asi jediné riešenie je spolu skočiť na dobre vychladenú Plzeň a vyrozprávať si to, no. Slážo, povedal som to. That's the key. Myslím, že si máme čo povedať a z mojej strany tam for sure. Kamo, for sure dáme stenu preč? Alebo pošleme poštára Janka, že nech to vybaví za vás, alebo do si neviete napísať SMS-ku. Bavíte sa s Explom? Tiež by som to nazval skôr známym ako kamarátom, pretože sa nestretáme pravidelne, ale sledujeme jeho výstupy, on kúka, čo ja robím, občas si napíšeme, raz za 2 mesiace sa stretneme, fandím jeho premene, ako sa vyminul. Fakt si myslím, že našiel sám seba ako človeka a vidno, že žiari teraz, že má svoje spokojné obdobie. To ma teší. Prečo si odišiel zo Slovenska do Prahy? To chcem rozbrať u seba vo vlogu, ale v krátkosti som sa cítil, že tá Bratislava je mi nejakým spôsobom malá. Necítil som slobodu a motiváciu, inšpiráciu roztiahnuť krídla. Aj tie reakcie ľudí na verejnosti prišlo mi to, že to je taká vesničková, stredisková, že také to je dusno na tej scéne, každý sa to s každým pozná. Potreboval som vypadnúť. To si malá dedina. Príde osobne ako druhý domov, nechcel som robiť hneď posun Berlín, alebo kedysi som chcel ísť do New Yorku, aj som sa hlásil na vysokú školu. Tá Praha, ja som tam chodil aj tak pravidelne pracovne každý druhý víkend a mám tam kopu kamarátov, známych, kolegov. Sú tam všetky marketingové oddelenia, čiže keď sa venujem produkcii, mám to oveľa bližšie ku zdroju. Oveľa ľahšie dohodnem biznis. Tomu chápem napríklad. Podľa mňa Bratislava v tomto je dosť taká, že si na očiach a Praha je v tomto viac keby uvoľnená, že tam je aj veľa cudzincov a sa tak stratíš, vieš, že proste tam sa toho moc nerieši, si myslím, v Prahe. Ale aj samozrejme aj tam ťa poznajú ľudia, ale je to také
menej husté, vieš. Videohovor cez Microsoft Teams. Je to krásne mesto s históriou, s nádychom a pochádza odtiaľ moja babička, ja som na štvrť Čech, takže aj tak cítim taký návrat ku svojim koreňom.